Ďakujem. Otváram bod 4R. Návrh na prenájom nehnuteľnosti a na uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve pre Seco Komplex SRO. Tiež materiál s dvoma bodmi. Pod bodom A budeme určovať prenájom nehnuteľnosti, pozemkov, vrátane príslušenstva, spevnených plôch, komunikácií a chodníkov v katastrálnom území Istebník. Výmera 142 m štvorcových pre Seco Komplex SRO za účelom úpravy existujúcej komunikácie a chodníka v súvislosti so stavbou Seco Komplex prvá etapa SO 309. Za cenu nájmu v súlade s VZN vo výške 1 euro za celý predmet nájmu na dobu určitú, maximálne teda na dobu 2 roky od dňa pravoplatnosti stavebného povolenia. Budeme tento prenájom určovať ako prípad hodnej osobitného zreteľa a v bode B schvaľujeme uzatvorenie zmluvy o budúcej kupnej zmluve nasledovne. Zmluva bude uzatváraná medzi mestom Trenčín a Seco Komplex SRO. Predmet zmluvy záväzok budúceho predávajúceho predať a budúceho kupujúceho kúpiť stavebný objekt SO 309.1 úprava ulice Duklianských Hrdinov za kúpnu cenu, ktorá celková predstavuje 1 euro. A budeme teda schvaľovať prenájom ako prípad hodnej osobitného zreteľa a potom materiál ako celok. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Poruba. Dobrý deň. A ja by som sa chcel len spýtať, že či týmto, či sme sa zamýšľali nad tým, že akým spôsobom budú impaktovaní obyvatelia priľahlých bytoviek a či uvedená rekonštrukcia takto definovaný prenájom im neskomplikuje už aj tak veľmi komplikovaný život na tom malom sídlisku s nedostatkom parkovacích miest, s veľmi úzkými uličkami a so všetkým tým, čo to prináša. Ďakujem. No, ja teda v tomto prípade skonštatujem, že odborné útvary sa nad tým zamýšľali, lebo odporúčajú tento prevod. Finančná majetková komisia sa nad tým zamýšľala, lebo odporúča tento prevod. A výbor mestskej časti Západ, ktorý vedieš, sa nad tým asi nezamýšľal, lebo nebolo opäť uznášania schopný. Ďakujem pekne. Som z Mičeka, faktická. Ďakujem. Pán viceprimátor povedal teraz pred chvíľkou, že či sa tým zamýšľala tá ona komisia, čo sa týka tejto investície, tak na stavebnej to nebolo, ale nemuselo byť, OK, berem. Ale mám tu jednu poznámku, teda či sa tým zamýšľali teda odborníci, lebo tá stavba, ktorá je tam pri kruhovom objazde, tá nová stavba postavená bez jedného jediného parkovacieho miesta, ktorá tu bola viackrát spomínaná, by mala mať podľa stavebného povolenia a kolaudačného rozhodnutia vyčlenené parkovacie miesta dopravným značením, dokonca aj vedľa SEKA. Čo není doteraz, to znamená, že mesto Trenčín povolilo stavbu a skolaudovalo stavbu bez jedného jediného parkovacieho miesta a my tam ideme teraz stavať, respektíve púšťať do územia novú výstavbu. Nemám nič proti výstavbe, ale myslím si, že je to po 89. roku, tuším, tam plocha je tam stále voľná, kedy si tam mala ešte Old Herald vodáreň, je voľná a bude to prvý výrazný zásah, teda mimo toho, čo ste tam povolili bez toho parkovania, výrazný zásah do života ľudí na Kvetnej, takže myslím, že by si to malo zaslúžiť pozornosť, už aj z toho dôvodu, že jediná šanca, ako vieme nejakým spôsobom usmerniť výstavbu, je územný plán alebo prostredníctvom vlastných pozemkov. Iný nástroj momentálne mesto nemá. Legitímny. Ďakujem. Ďakujem. Skonštatujem to, čo som povedal.
stanovisko útvaru stavebného životného prostredia, útvaru územného plánovania a útvaru mobility, teda odborný útvar mesta, je, že odporúčajú tento prevod. A ja sa nezúčastňujem na tejto komisii odbornej, ale majú moju dôveru, lebo odporúčili tento prevod. To je jediné, čo k tomu viem povedať. Ďakujem, faktická, pán poslanec Mičega. Pán viceprimátor, ďakujem. Takže popravím asi pravdepodobne v rámci toho materiálu, že jeho vyše si použil dva významy v jednom zmysle. Si povedal, že útvar to odporúča, takže sa nezúčastňuješ na rokovaní komisie. Takže ešte raz, odporúča to útvar, to znamená pracovníci mestského úradu, respektíve útvar pod jurisdikciou mesta, ktorý povolil a skolaudoval stavbu bez jedného jediného parkovacieho miesta na kruháči, ktorá sa mimochodom ešte aj zásobuje z toho kruháču pri Lidli. To len tak pre okraj. A hneď si povedal, že na komisii sa nezúčastňuješ, takže aby tam nevznikol nejaký mylný. Nie, na komisii to nebolo. A dovolím si tvrdiť, že je to dosť výrazný zásah do života ľudí v tejto časti mesta. Takže ak sa tu bavíme o majetkovom prevode, tak minimálne to mohlo aspoň prejsť, aspoň informačne, že také niečo bude predložené na mestskom zastupiteľstve alebo do budúcna. Takže ďakujem, toto som chcel tým povedať. Pán poslanec Poruban, faktická. Ďakujem za slovo. Ja by som teda len chcel konštatovať s takým miernym znepokojením. A ona síce je pravda, že finančná majetková to nejakým spôsobom prebrala a schválila, ale finančná majetková sa nezaoberá tým, že či tí ľudia tam budú mať kde parkovať, ale či to je v súlade s nejakým finančným plánom mesta, takže toto by som akože moc podtaz nebral. No a rovnako, dúfam teda, že neurázim kolegov, ale ja si nemyslím, že VMČ je orgán, ktorý sa vie odborne vyjadriť k tomu, že koľko parkovacích miest, alebo ako, akým spôsobom sa tam skomplikuje doprava, alebo čokoľvek iné. Čiže tieto argumenty mi prídu nie úplne OK. A tak, ako povedal kolega Mišega, bohužiaľ, máme tu zlý príklad z minulosti, kde tam máme o 100 metrov vedľa postavenú budovu, ktorá do dnešného dňa nemá jedno parkovacie miesto, kde auta pravidelne parkujú na chodníku, čo som vám tie fotky posielal, kde ľudia potom nemôžu prejsť, alebo ich vchádzajú do cesty a kde vznikajú nebezpečné a kolizné situácie. Ja len toľko na margo tohto celého. Ďakujem. Pán poslanec Mičega. Ešte sa predsa len vrátim, teda tá moja otázka, alebo jedna z tých otázok bola aj, či touto výstavbou je dotknuté to parkovisko, na ktorom majú byť vyčlenené 10 parkovacích miest, ak sa nemýlim, pre tú prevádzku na tom kruháči. Ďalších 6 parkovacích miest má byť na Rojovej ulici. Takto to tuším bolo odpovedané vtedy na moju požiadavku. To je len pre informáciu, keď pôjdete do toho obchodu na tom kruháči, tak si máte odstaviť auto za Partizánom až tam pri železničnom bývalom moste. Takže ja sa pýtam, či touto výstavbou budú zachované miesta týchto 10 miest pre túto stavbu na kruháči. Ďakujem. Ďakujem. Pán kolega, chceš, aby som prečítal celý ten materiál? Týka sa tento materiál toho, čo sa teraz spýtal. Našiel si tam niečo také? Je tu niečo také? Z čoho dedukuješ, či sú tie parkovacie miesta dotknuté, alebo nie sú? Ešte raz konštatujem. Po troch rokoch. To, čo tu máme vždy na záver v majetkových prevodoch, kde je konštatované, ako sa vyjadrila odborná komisia mesta. Tá odborná komisia mesta sa skladá z pracovníkov na úseku stavebného, životného prostredia, útvaru územného plánovania a útvaru mobility. Títo odborníci mestskí z odborných útvarov, ktoré menujem druhýkrát, odporúčili tento prevod.
Konštatoval som, že ja ako viceprimátor, respektíve poslanec, sa tejto odbornej komisie nezúčastňujem. Pre mňa to, že títo odborníci odsúhlasili alebo odporúčili odsúhlasiť tento prevod, je táto vec proste zrozumiteľná, som pripravený za ňu hlasovať. Ja ti odpovedať na tieto tvoje otázky neviem, máš samozrejme úplne legitímne právo pri hlasovaní urobiť, čo uznáš za vhodné. Ďakujem pekne. Faktická, pán poslanec Matejka. Už sa opýtam. Ďakujem. No, opäť jednoduchá otázka, siahlodlhá odpoveď, respektíve odpoveď siahlodlhá, ale výsledok žiadny na tú otázku, odpoveď nebola. Čo sa týka toho, páni, raz sa vám hodí, keď komisia niečo odporúča, potom zase je to len odporúčací orgán, tedy sa to nehodí. Keď výbor mestskej časti niečo zamietne, tedy sa to hodí, tedy sa to nehodí. Hráme sa tu na každom zastupiteľstve raz tak, raz tak. Ono by bolo možno fajn, keby to už nejak funguje rovnako, ale to sa asi toho nedožijeme, bohužiaľ. A čo sa týka tých odborníkov, ako ja po posledných medializovaných informáciách, ktoré tu prebehli aj Trenčínom a neviem, kde kade aj po tých mailoch. Pán poslanec, ja by som bol rád, keby sa venoval téme. Nikto nie je zvedavý na tvoje politické prejavy. Pán viceprimátor tu rozprával o nejakých odborníkov. Venuj sa bodu, ktorý bol predložený, inak ti odoberiem slovo. To je k téme. Dobre? Je to k téme. Takže vyjadri sa, prosím ťa, k téme, ktorá je tu predložená. Ak nemáš ďalej čo povedať, tak ti odnímem slovo. Poprosím ešte tých 15 sekúnd pána primátora, ktoré tam boli. Ďakujem. Takže ja sa len teda chcem opýtať, podobne ako tu na dvaja kolegovia, pán Porobán a pán Mičega, či boli riešené tieto parkoviská, ktoré sú pred tým SEKom vyčlenené pre úplne inú budovu, či sa s tým počíta pri tejto výstavbe, pretože ten život tých ľudí, ktorí na tom sídlisku bývajú, už teraz je dostatočne dotknutý a touto zastavbou to dosť výrazne skomplikujeme. Čo není k tomu téme, ja neviem, pán primátor, ako nerozumiem. Ďakujem. Pán poslanec Báno, faktická. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, k uvedenému bodu si dovolím poznámku. Myslím, že v tom materiáli je napísané, že riešime prenájom pozemku mesta Trenčín za účelom výstavby na súkromnom pozemku. Čiže riešime iba ten prenájom. Ja môžem za výbor mestskej časti Západ, ktorý mal tento bod na poslednom zasadnutí, povedať, že sme sa jednohlasne k tomu vyjadrili, že s tým súhlasíme. Môžete si to pozrieť v zápisnici. A poprosím ešte všetkých kompetentných na meste, aby dali trošku dôraz na, v čase, keď sa bude ukončovať táto investičná akcia, bude to už za časovým horizontom nášho zastupiteľstva. Minulý rok nám tam prebehla investičná akcia výboru mestskej časti Západ, kde sme rekonštruovali celý tento chodník smerom od Zlatovskej až po Lidl. Takže bol by som rád, keby ten chodník ostal potom v takom stavebno-technickom stave, ako je dnes. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Bahno. Ja veľmi pekne ďakujem tiež, lebo v tomto spočívala moja otázka, že či sa tu niekto dočítal, že či tu niekto niečo objavil také, aby ho to opravňovalo na tieto otázky. V tomto bude riešime úplne inú vec. Takže ďakujem pánovi kolegovi Bahnovi za vysvetlenie. A poslanec Mičega. Ďakujem. No, hľadám spôsob, ako odkomunikovať odbornú vec na politickom fóre, kde dokonca po dvoch vetách sme odsúvaní, že hovoríme mimo témy. Skúsim to teda veľmi jednoducho, pomaly, zrozumiteľne a k téme. Takže ja som pred chvíľku povedal, že prenajímame nejaký pozemok. To je odpoveď kolegovi Báhnovi. Áno. Ale zároveň k tomu som povedal, že existujú nástroje tohoto zastupiteľstva, ktorými môže regulovať výstavbu. Jeden nástroj je územný plán. Na tom sa asi zhodneme. Každý vieme, o čom hovoríme. To znamená, územie určíme, neručíme na výstavbu, dáme limity, regulatívy a tak ďalej. Potom je druhý nástroj tohoto zastupiteľstva, ktorý nie vždy je možné aplikovať
a to je nástroj majetkovým spôsobom, ak je možnosť ovplyvniť výstavbu, tak pri majetkovom prevode, či už je to predaj, prenájom alebo nejakým iným zmluvným vzťahom, keď na výstavbu potrebuje niekto pozemok mesta, zaregulovať možnosť výstavby. A toto je ten prípad, že niekto na to, aby mohol stavať, potrebuje pozemok mesta. To znamená, že potrebuje súhlas tohoto zastupiteľstva. Takže to je jedna vec. Potom existuje druhá vec. To je prenesený výkon štátnej správy, stavebný úrad, ktorý vydáva povolenia a ktorý nástrojmi zákonnými môže regulovať výstavbu, respektíve dohliadať nad povolovacím procesom a následne výstavbou a kolaudáciou. To je mimo tohoto zastupiteľstva. A de jure by to malo byť aj mimo mesta ako orgánu samosprávy. A potom je tretí nástroj, ktorý tu stále spomína pán viceprimátor, nejaká komisia, nejaká možnosť pracovníkov, mix pracovníkov, to znamená zložený z útvaru životného prostredia a tak ďalej, kde je taký mix preneseného výkonu štátnej správy so samosprávou, na ktorý sa tu teraz kolega viceprimátor nejakým spôsobom odvoláva. Ja nespochybňujem žiadnu kvalitu pracovníkov, ktorí posudzujú projekt, keď sa naň pozrú a dostanú ho ako jeden jediný nejaký projekt, nejaký celok. Lenže ja, prosím pekne a pri všetkej úcte v tomto momente, a myslím to s plnou vážnosťou, mám nejakú odbornosť, za ktorou si ja stojím a moja odbornosť je v tom, že sa venujem stavebníctvu. A pre mňa, keď niekto položí na stôl projekt, tak ja ho musím posúdiť v rámci teda mojich vedomostí, znalostí a možností komplexne. A keď ja sa pozriem na ten projekt, ktorý som si našiel, lebo ja som sa k nemu dostal iba na Facebooku raz a teraz druhý raz, na komisii som spomenal, že sme ho nemali. To je ten orgán samosprávy, ktorý by mohol byť poradný, kde by sme si toto mohli vysvetliť na odbornej báze, po prípade vynádať, povedať, podebatovať, urobiť konštruktívnu debatu. Tak pre vysvetlenie, kolegovia, aby ste vedeli, celý komplex, ktorý sa ide stavať v tej voľnej lokalite, vygeneruje parkovacie miesta. Na tej ploche vedľa Sekodapa, kde si chodíte kupovať nejaký tovar, sú nejaké miesta. Stojí sa tam kolmo a prechádza sa potom po tej lúčke alebo po tej vyasfaltovanej komunikácii. Tak na tejto jestvujúcej terajšej ploche, ak som dobre napočítal, má vzniknúť, alebo má sa namalovať, to nazvem, lebo oni už tam reálne teraz sú, 24 parkovacích miest. 14 a 10. Viete čo, nech ich je 30. Moja otázka teraz v rámci komplexnosti znela a legitímna, ako poznamenal pán viceprimátor, že keď na tejto ploche, o ktorej som teraz povedal, pri tom Sekodapa a medzi tou zelenou lúkou, má byť 10 miest vyhradených pre tú predajňu, čo je pri Kruháči. Lebo tá predajňa bola tak skolaudovaná, kúsok vedľa. Ja sa pýtam, že keď tu ostane 20 miest pre ten komplex, že či to je dostačujúci počet parkovacích miest. To je vrátanie predajne Seka. Preto sa pýtam a preto hľadám na to odpoveď. Nie, že som proti výstavbe. Nie, že ju chcem posúvať, odsúvať. Ale komplexne, ak má zhoršiť akýkoľvek systém dopravný, ona nikdy nebude zlepšená, tá doprava tam, ale ona ho môže zhoršiť úplne, totálne do chaosu. Tak ja ako poslanec, aj keby som mal len 1 meter štvorcový teraz tu zdvihnúť ruku za nájom, ktorý posunie takýto chaos, ja za tú ruku nezdvihnem. Takže o tom to je, ak sa niekto pýta, že prečo sa pýtam na parkovacie miesta, či som to tam našiel, nenašiel som to tam.
Nenašiel som tam nič spomenuté o tom, že táto fotka, a ja ho z fleku teraz pustím kolegovia do éteru, ak ho chcete, ja vám ho pošlem, budete ju mať. Ak toto tu pustíme takto, ako to je nakreslené, tak ja vám garantujem, že Kvetnu môžete zavrieť a povedať, že sa tam jazdiť nebude, pretože tí ľudia sa tam reálne nedostanú. Mimo toho, ak to vidím a vidím správne, hovorím o vizualizácii, ktorý má zverejnený ten subjekt, ktorý nás žiada o to, tak není ani priamo napojený na hlavnú cestu. To znamená, všetko pôjde cez tie lieviky, ktoré sú tam teraz. A to je tá komplexnosť výstavby a to je to, čo by mali posudzovať, prosím, pekne odborníci. A ja opakujem, ak tu budú veci typu sociálneho, školstva, ja sa im nerozumiem. Alebo rozumiem do možností, ktorých kapacitných, či už mám vedomosti a tak ďalej. Ale toto je, prosím, pekne vec, výsostne odborná, ktorá komisiu dopravy, životného prostredia a výstavby, a nazviete ho akokoľvek, obišla. Takže ja za toto ruku nezdvihnem, momentálne nezdvihnem, bez informácií, ktoré by to malo k tomu byť predložené komplexne. Ďakujem. O vystúpenie ma požiadal vedúci útvaru mobility, pán Robert Hartmann, takže len dám zahlasovať o vystúpenie jeho a potom dám slovo pani poslankyni Birošovej. Takže prosím, hlasujte o možnosť vystúpenia pána Hartmana. Ďakujem. Za 18 pán Hartmann bude môcť vystúpiť. Pani poslankyňa Birošová, máte prednosť, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážená pani poslankyňa, poslanci, vážené dámy, vážení páni. Dnešné zastupiteľstvo sa nesie tak trošku v takej zase emotívnejšej rovine. Ja tu mám dneska študentku, Peťku Kuriakovú, ktorá požiadala, aby mohla prísť a aby bola účastná a naučila sa, ako sa pracuje na mestskom zastupiteľstve. Mohla som to možno povedať skôr, aby to trošku odľahčilo situáciu a páni by možno boli takí trošičku citlivejší na seba a brali by ohľad na to, že sú tu mladí ľudia, ktorí sa chcú niečo o politike naučiť a že mali by sme im byť všetci príkladom. Takže to len tak trošku ako nie ani poučné, ani prosím, nebežme to zlom, je to také trošku na spestrenie tejto napätej atmosféry. Čo sa týka prejednávanej záležitosti, tak veci môžem povedať toľko, že v princípe som vždycky proti zahusťovaniu výstavby celkové, čiže nie len v meste Trenčín, ale aj všade. Ja mám rada, keď sú zelené plochy a predovšetkým si vážim, lebo zelená plocha sú pľúca mesta a akýkoľvek úbytok zelenej plochy, aj keď táto je zanedbaná, nie je žiadna výstavná, ako je mi ľúto a predovšetkým, čo sa týka aj druhej záležitosti, a to je riešenia parkovania takisto. Touto časťou veľmi často chodím a môžem povedať, že naozaj dopravná situácia na tomto kruháči vôbec nepomohla zrýchleniu. To znamená, že vytvára sa tam lievikový efekt, pretože z diaľnice chodia auta, z Podmosteka chodia auta, zo Zlatoviec chodia auta. Je to tam skutočne problematické. Takže ak sa tam má plánovať nejaká výstavba, akákoľvek výstavba, tak naozaj treba sa veľmi vážne zaoberať otázkou parkovania. Ako to, že parkovacích plôch je málo, vieme všetci a riešiť to treba. To znamená, ja určite nebudem hlasovať za tento návrh, aj keď je akože, veď o čo sa jedná, veď ideme prenajať pár metrov štvorcových plochy. Ale všetci dobre vieme, že to nejedná sa tu o pár metrov štvorcových, ale jedná sa o to, čo tu bude a čo to do budúcna spraví s touto časťou. Určite vytvorenie, nemám to zrátané, neviem, či je to 30 parkovacích miest, ale to je úplne nič, pretože všetci vieme, že je tam Lidl, takže tam sú, ten je obvykle úplne plný, postavil tam Lidl rampu, takže tento objekt, ktorý bol postavený, fakt nemá ani jedno parkovacie miesto, takže môže byť postavený objekt, ale podľa môjho názoru by tam muselo byť vytvorených podstatne viacej parkovacích miest, aby nebol problém s touto časťou. Takisto, čo sa týka aj dopravnej situácie. Rada si vypočujem príspevok pána Hartmana, pretože ja tady chodím a viem, aká tam tá dopravná situácia je. Takže nový objekt postaviť, neviem,
to zvýši pohyb aut, ale ten kruhač kapacitu nezväčší. To znamená, bude tam problém s dopravnou situáciou, lebo on už je tam teraz a potom bude ešte väčší. Takže určite ani ja za tento návrh hlasovať nebudem. Ďakujem. Ďakujem. Pán Hartmann, nech sa páči. Dobrý deň. Takže sú tu dve veci. Jedna vec je prenájom. Prenájom z toho dôvodu, že požiadal som projektanta, aby upravil oblúk na ceste do sídliska Kvetná, ktorý je nevyhovujúci, je tam zúžená cesta. A taktiež, aby opravili chodník, jestvujúci chodník, ktorý patrí mestu. Projektant a investor s týmto súhlasili a kvôli tomu sa vlastne robí prenájom týchto plôch, kde investor upraví majetok mesta tak, aby bol v lepšom stave a vyhovujúcejší. Výstavu môže realizovať aj bez toho, či schválite tento prenájom alebo nie, nakoľko samotná stavba stojí na jeho pozemkoch. V podstate prenájom je kvôli tomu, aby sa opravili mestské komunikácie. Druhá vec je parkovanie. Parkovanie je doložené výpočtom, je postačujúce. Dokonca je tam viac parkovacích miest, ako požaduje norma. Napojenie troma spôsobmi na sídlisko Kvetná, na parkovisko Lidl a na ulicu Zlatovská. Čiže v podstate to rozptýlenie dopravy tam možné je. Nie je to jedným spôsobom, ale je to troma spôsobmi. A ešte by som povedal to, že vlastne tento areál bude uzavretý, nebude sa cez neho dať prechádzať a budú tam mať prístup len tí, čo tam budú mať prevádzky, respektíve byty. Ďakujem za vysvetlenie šéfovi útvaru mobility. Ja len chcem doplniť, že celý projekt SECO je posudzovaný cestným správnym orgánom, teda aj okresným dopravným inšpektorátom, to znamená štátnou políciou a inými dotknutými orgánmi. Všetko sa v súčasnosti posudzuje v stavebnom konaní. Pokiaľ vydá niektorý z dotknutých orgánov nesúhlasné stanovisko, stavebné povolenie vydané nebude. Čiže to je len na dodatok k tomu, čo povedal pán poslanec, respektíve pán Hartmann, vedúci útvaru mobility. Ďakujem. Pán Tomáš Báhno, faktická, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Ja by som len na doplnenie a možno také objasnenie kolegom ešte vysvetlil, že ten obrázok, ktorý teda spomínal kolega poslanec pán Miloš Miček, pochádza z roku 2009 a je to materiál, ktorý bol pripravovaný na komerčnej báze, kde bolo vtedy predstavených asi 25 nových developerských projektov v Trenčíne, z ktorých množstvo z nich sa nepostavilo, neuskutočnilo. Takže ten obrázok nie je aktuálny a myslím, že nesúvisí s tou uvažovanou výstavbou. Ak sa teda mýlim, tak ma opravte, ale tento projekt nebol realizovaný. Pravdepodobne mohol dostať vtedy stavebné povolenie, ktoré si mohol investor predlžovať alebo možno začať im stavby. Ho má v súčasnosti stále platné. Čiže, ale chcel som vám teda len povedať, že ten projekt bol uvažovaný v roku 2009. Či sa jedná presne o ten istý obytný celok, ktorý tam mal stáť, neviem teraz posúdiť z týchto materiálov. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Mičuka už nemá možnosť vystúpiť podľa informácií mojich kolegyň. Ďakujem. Myslím si, že bolo povedané všetko jasné, takže ďakujem, končím možnosť vystúpiť v diskusii. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 9, proti 1, zdržali sa 3 a nehlasovali 6. Konštitujem, že hoste neschválili, takže môžeme ísť ďalej. Ďakujem pekne. Predkladám bod 4S. Návrh na výpožičku pozemkov vo vlastníctve mesta Trenčín pre súkromnú materskú škôlku Trenčín. Budeme určovať výpožičku nehnuteľností pozemkov v katastrálnom území Orechové o výmere 789 m2.
To je CKM parcela 407/1, ďalej CKM parcela 408/3 o výmere 775 m štvorcových pre súkromnú materskú škôlku Orechovská 14 Trenčín za účelom ich využívania výlučne ako záhrady a ihriska pre deti na dobu neurčitú. Ide o prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hlas, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že ho ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu ako o celku. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem pekne, predkladám bod 4T. Návrh na prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín pre Miroslavu Zigovú a inžiniera Daniela Prekopa. Budeme schvaľovať prenájom nehnuteľnosti garážového boxu o celkovej výmere 16 m štvorcových nachádzajúceho sa v objekte so súpisným číslom 7429 Ceokryt na ulici generála Svobodu v Trenčíne pre Miroslavu Zigovú za účelom jeho využívania na parkovanie osobného motorového vozidla na dobu neurčitú za cenu nájmu 360 eur ročne. Mesto Trenčín oznámilo svoj zámer prenajať garážové boxy nachádzajúce sa v objektoch Ceokrytu na ulici Saratovská a ulici generála Svobodu za účelom ich využívania na parkovanie osobnými motorovými vozidlami. Vyhlásená minimálna cena nájmu v zmysle platného VZN 12/2011 roku bola vo výške 360 eur ročne bez energií. Zámer mesta Trenčín prenajať predmetné garážové boxy bol zverejnený na úradnej tabuli internetovej stránke mesta a v regionálnej tlači. FMK odporúčila. Nech sa páči, ďakujem pekne. Ide o hos. Nejde o hos. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Môžem? Áno, ešte niečo. Jeden sa prihlásil, lebo ospravedlním sa, ešte som neprečítal bod 2 tohto bodu. Prečítal som teda bod 1 pre pani Miroslavu Zigovú, garážový box. A pod bodom 2 je prenájom nehnuteľnosti garážového boxu o celkovej výmere 16 m štvorcových nachádzajúcich sa v objekte súpisným číslo 7428 Ceokryt na ulici Saratovská pre inžiniera Daniela Prekopa za rovnakých podmienok, teda 360 eur ročne. Zdôvodnenie rovnaké, ospravedlňujem sa a ďakujem. Ďakujem pekne. Končím diskusiu, teda teraz definitívne dám hlasovať. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 19 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne, predkladám bod 4U. Návrh na zriadenie vecného bremena na nehnuteľnom majetku mesta Trenčín pre Západoslovenskú distribučnú akciovú spoločnosť. Budeme schvaľovať zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby bytový dom 16 bytových jednotiek Bavlnárska ulica Trenčín, pričom rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na časť pozemku v výmere 6,25 m štvorcového v prospech Západoslovenskej distribučnej AS, platiteľ Bono Development SRO.
Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom 6/2018 roku, vyhotoveným pánom inžinierom Andrejom Gálikom a predstavuje sumu 57 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Nie je to hos. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem, bod 4V. Návrh na zriadenie odplatného vecného bremena a nehnuteľného majetku mesta Trenčín v prospech vlastníkov bytov a nebytových priestorov zapísaných v liste vlastníctva 3911. Budeme schvaľovať zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby prípojka kanalizácie pre bytový dom 3/1132 ulica Inovecká Trenčín, pričom rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na časť pozemkov v výmere 211 m štvorcových v prospech vlastníkov bytov a nebytových priestorov zapísaných na liste vlastníctva číslo 3911. Katastrálne územie Trenčín. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom 233/2017 roku vyhotoveným pánom inžinierom Jurajom Sedláčkom a predstavuje sumu 500 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to hos. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Predkladám bod 4.2.TV. Návrh na zriadenie odplatného vecného bremena na nehnuteľnom majetku mesta Trenčín v prospech MIM Real SRO. Budeme schvaľovať zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby prípojka kanalizácie pre reštauračné zariadenie Pláž na Ostrove na pozemkoch v katastrálnom území Zamarovúce, pričom rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom číslo 95/17 a vzťahuje sa na časť pozemkov v výmere 146 m štvorcových v prospech MIM Real SRO. Výška jednorazovej odplaty bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 950 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to hos, prosím. Hlasujte. Za 18 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Bod 4X. Návrh na kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín od NDS Národnej dálničnej spoločnosti AS Bratislava. Budeme schvaľovať kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín, teda pozemky v katastrálnom území Záblatie, všetky zapísané na liste vlastníctva číslo 2131 ako vlastník Národná diaľničná spoločnosť AS Bratislava v podiele jednej jediny. Za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov v súvislosti s prípravou a realizáciou investičnej akcie mesta Trenčín cyklotrasy SO ulica Záblatská, / Bratislavská. Za kúpnu cenu v zmysle znaleckého posudku vo výške 14,34 eur za meter štvorcový, to jest
za celkovú kúpnu cenu 11 486 eur aj 34 centov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie je to hos. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali 2. Ja konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem. Bod 4Y. Návrh na kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčian Lutrans Real spoločnosti SRO. Budeme schvaľovať kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín, pozemku v katastrálnom území Záblatie o výmere 18 m štvorcových. Je zapísaný na liste vlastníctva číslo 2435 ako vlastník Lutrans Real SRO Nitra v jednej jedine za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov v súvislosti s prípravou a realizáciou investičnej akcie mesta Trenčín, cyklotrasa SO ulica Záblatská Bratislavská. Zakupnú cenu v zmysle znaleckého posudku vo výške 14,34 eur za meter štvorcový, celková kúpna cena 258,12 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Sa páči. Bod 4Z. Návrh na kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín od Vladislava Reháka, Kataríny Špačkovej, magistri Evy Zábojníkovej, PhD a Márie Vnenčákovej. Budeme schvaľovať za prvé kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín, pozemkov v katastrálnom území Trenčín za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov pod časťou komunikácie a chodníka na ulici Východná v Trenčíne za kúpnu cenu vo výške 30 eur za meter štvorcový. Zapísaná EKM parcela 2287, z ktorej sa geometrickým plánom odčlenovala, je na liste vlastníctva 4674. Ako spoluvlastníci sú Vladislav Rehák v podiele 5 osmin, Katarína Špačková v podiele 1 osmina, magistra Eva Zábojníková PhD v podiele 1 osmina a Mária Vnenčáková v podiele 1 osmina. A novovytvorená ďalšia parcela, odčlenená z EKN parcel 2288/1 a 2288/2, zapísaných na liste vlastníctva 8345, tam je ako vlastník pán Vladislav Rehák v podiele 1/1. Celková kúpna cena predstavuje 57 690 eur. Budeme schvaľovať aj kúpu nehnuteľného majetku do vlastníctva mesta Trenčín, pozemkov v katastrálnom území Trenčín o výmere 762 metrov, zapísaný na liste vlastníctva 7318. Ako vlastník MGR Eva Zábojníková PhD v podiele 1/1. Za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov pod časťou komunikácie a chodníky na ulici Východná v Trenčine za kúpnu cenu vo výške 30 eur za meter štvorcový. Celková kúpna cena predstavuje 22 860 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Nie je to prípad od neosobitného zreteľa. Prosím, hlasujte.
Za 17. Nehlasovali 2 a konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu 4AA. Návrh na vypožičku pozemkov vlastníctva mesta Trenčín v zmysle paragrafu 9A odsek 9 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky z dnešných predpisov pre Trenčianske múzeum. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne poprvé určuje vypožičku nehnuteľnosti objektu so súpisným číslom 42 nachádzajúceho sa na Mierovom námestí číslo 46 v Trenčíne a pozemkov CKM parcelné číslo tak ďalej pre Trenčianske múzeum za účelom prevádzkovania a využívania objektu výlučne na muzeálnu činnosť na dobu neurčitú. Za podmienok vypožičiavateľ si hradí sám náklady na energie a služby s vypožičkou spojené priamo dodávateľom týchto služieb. Výpovedná doba je trojmesačná a začína plynúť od prvého dňa mesiaca nasledujúceho po doručení výpovede druhej zmluvnej strane. Je to prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9A odsek 9 písmena C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí z neskôrších predpisov. Ide o objekt nachádzajúci sa na Mierovom námestí číslo 46 v Trenčíne, ktorý je v súčasnosti využívaný na základe zmluvy o nájme nebytových priestorov zatvorenej medzi Integro MO Trenčín ako prenajímateľom a Trenčianskym múzeom ako nájomcom na muzeálnu činnosť. Vzhľadom k tomu, že mesto Trenčín má aj naďalej záujem, aby predmetný objekt bol využívaný za týmto účelom a z dôvodu, že mestská organizácia Integro bola zrušená, Mestský úrad v Trenčine navrhuje uzatvoriť novú zmluvu za účelom prevádzkovania múzea. V zmysle zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí z neskôrších predpisov a schválených zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Trenčín môže mesto veci, ktoré dočasne nepotrebuje naplnenie svojich úloh, dať do vypožičky inej právnickej alebo fyzickej osobe, a to bezodplatne, nakoľko ide o verejnoprospešný účel. Po druhé, schváluje vypožičku nehnuteľnosti objektu a tak ďalej, tak ako som skonštatoval. Otváram diskusiu. Pán Sezmičega. Ďakujem. Ja by som k tejto veci si dovolil iba poznamenať jednu vec. Ak máme ozaj eminentný záujem a myslím, že každý by bol rád, aby fungovalo múzeum v Trenčíne, aby fungovalo v tých priestoroch, ktorých je. Ja osobne si myslím, že by bolo dobre, aby sa s týmto objektom, respektíve s jeho nájomcom začalo rokovať za účelom dosiahnutia nie len tejto zmluvy, ale teda aj budúcej zmluvy nejakým spôsobom financovanie tohto objektu. Vysvetlím. Dneska mesto dáva ten objekt do výpožičky, to znamená, my schválime výpožičku a nebudeme mať z toho ani cent príjem. Trenčiansky samosprávny kraj je tam v nájme a neinvestuje do toho objektu ani cent, pretože to nie je jeho majetok. Výpovedná doba je 3 mesiace. Kto by aj investoval, keď to nie je jeho majetok? To znamená, že my ten stav stavebno-technický tej budovy takouto zmluvou tú agóniu s tým jeho zlým stavebno-technickým stavom len predlžujeme. To znamená, ja sa domnievam, že by bolo vhodné, aby mestské zastupiteľstvo vyriešilo možno ad hoc touto zmluvou pokračovanie toho nájmu, ale zároveň, nakoľko nepredchádzala tomu nejaká diskusia, ja by som si dovolil kolegom dať do eteru, že či ozaj tu nie je záujem riešiť to, či už dlhodobým nájmom. To znamená, aby TSK malo legitímny nástroj na to, aby tam mohlo investovať, alebo teda odplatným nájmom, nehovorím, že nejaké nájomné typu klasického medzi dvomi subjektmi komerčnými, ale niečo, čo nám bude kumulovať financie na údržbu a správu tej budovy. Ďakujem, slovo sa prihlásil pán prednosta, nech sa páči. Dobrý deň. Čo sa týka vlastne budovy múzea a nehnuteľnosti, ktorú má vlastne Trenčiansky samosprávny kraj vo výpožičke alebo aj iné nehnuteľnosti, ktoré má, sme absolvovali už viacero rokovaní aj s vedúcou útvaru majetku.
Naposledy sme boli vlastne minulý týždeň na TSK, kde sme rokovali aj s novým riaditeľom Trenčianskeho samosprávneho kraja, s ďalšími kolegami, kde sme im navrhli tiež rôzne možnosti. A jednou z možností bol aj taký návrh, aby sme sa postavili k budove múzeu, alebo keď to nazveme župného domu, takým spôsobom, ako je dnes financovaná, alebo bola financovaná galéria, ako aký ten priebeh dneska tam je. To znamená, že múzeum možno v budúcnosti, keď sa dohodneme z TSK, sa bude môcť celé zrekonštruovať formou takým, ako sa zrekonštruovala galéria Bazovského. Ďakujem. Mám sa z Mičega. Ja ďakujem za informáciu. Budem sa na to pýtať, ale upozorňujem kolegov, že touto zmluvou riešime len to, že odstraňujeme nezákonný stav, ktorý tu bol konštatovaný pani hlavnou kontrolorkou, ale neriešime budovu ako takú. Ja som sa bol pozrieť v tých priestoroch, myslím, že niektorí z vás tiež, keď nie, odporúčam. Je to budova mesta, do ktorej sa mimo opravy časti strechy neinvestovalo nič a legitímne, však není z nej ani cent príjem, ale to isté pokračujeme touto zmluvou. To znamená, dávam vám na zváženie, že či sa nevrátiť k tomuto materiálu cez komisie, možno, že toto zastupiteľstvo už asi nebude mať k tomu nejakú silu, ale určite to bude treba riešiť. Je to balván, ktorý sa tu ťahá. Asi pravdepodobne nie každý o ňom vedel. Priznám sa, tiež som nevedel, v akom stave je budova, respektíve ani zmluvné vzťahy. Ale táto zmluva nerieši budovu ako takú. A či sa to bude riešiť do budúcna, alebo nebude, myslím si, že tejto zmluve malo predchádzať minimálne nejakým spôsobom informovanie poslancov a hľadanie spôsobu, čo ďalej s budovou do budúcna, nie na úvodzovkách 3 mesiace, ktorá je tu výpovedná doba. Ďakujem. Ďakujem, ja len zopakujem, že doba je, teda zmluva je na dobu neurčitú. Bude medzi mestom Trenčín a župným domom s tým, že keby náhodou sa niektorá zo stran rozhodla, tak môže vypovedať zmluvu s tým, že beží 3-mesačná výpovedná lehota. Je to štandardný zmluvný vzťah. Samozrejme, či už, ako povedal prednosta, či už riešime možnosť cez norské fondy, hľadáme riešenie, ako zrekonštruovať a dať dohromady župný dom. Je to budova, ktorej chceme, aby zostalo múzeum a aby táto budova bola zrekonštruovaná zo zdrojov, či už tretich alebo vlastných, alebo spolu zdrojov z TSK. Platí ale, že tento župný dom je pre nás absolútne kľúčovým majetkom a chceme, aby zostal múzeum a budeme robiť všetko preto, aby sa tá budova zrekonštruovala. Ďakujem. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 nehlasovali 4 a konštatujem, že zmluvu s Trenčianskym samosprávnym krajom a s múzeom ste neschválili. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ja v čase, už keď som skončil vetu, tak tam nikto nebol. A keď som povedal, že dávam hlasovať, tak sa vtedy prihlásil. Ja si myslím, že si tam nebol. Dávam si na to pozor, inak ako vidíš, dávam aj dosť dlhé pauzy. Dokonca ešte počas toho, keď som ja rozprával, tak tam nikto prihlásený nebol. Nerozumiem, prečo si sa neprihlásil teda počas môjho príhovoru. Ja som na to upozorňoval, že prosím vás, nerobte to na poslednú chvíľu. Žiaľ, musím skonštatovať, že zmluvu s Trenčianskym múzeom ste neschválili. Ďakujem, poďme ďalej. Že to bol hos a bolo len 14 hlasov, chýbal jeden hlas. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Bod 4 a C, návrh na výpožičku pozemku vlastníctvo mesta Trenčín. Pre občianske združenie Vieme to lepšie. Tak sa volá.
Budeme určovať výpožičku nehnuteľnosti pozemku v katastrálnom území Trenčín pre občianske združenie Vieme to lepšie Trenčín za účelom vybudovania a prevádzkovania psej prekážkovej dráhy na dobu neurčitú, v ktorom bude za podmienok výpovedná doba je trojmesačná a začne plynúť. V prípade iného využitia pozemku mestom Trenčín je výpovedná lehota jednomesačná. Vypožičiavateľ je povinný vybudovať na predmete zmluvy psiu prekážkovú dráhu a oplotenie na vlastné náklady. Ďalej je povinný zabezpečovať starostlivosť a údržbu prekážok na vlastné náklady a je povinný dodržiavať podmienky, ktoré budú uvedené v príslušných vyjadreniach vydaných mestom Trenčín. Ide o prípad odnej osobitného zreteľa. Pozemky sa nachádzajú v katastrálnom území Trenčín na ulici generála Svobodu v Trenčine pri kruhovom objazde. Občianske združenie Vieme to lepšie požiadalo o vypožičku časti tohto pozemku rozlohe 20x40 metrov, na ktorej má zámer vybudovať psiu dráhu, ako som ju opísal. Vzhľadom k tomu, že pozemok sa nachádza v blízkosti ciest, združenie z dôvodu zabezpečenia bezpečnosti psov, teda chce tento pozemok aj oplotiť. Je to združenie dobrovoľníkov, ktoré sa snaží zlepšiť mesto Trenčín v oblasti životného prostredia, napríklad čistením okolia od odpadkov, vytváraním projektov pre lepší oddych a využitie voľného času. Cieľom projektu vybudovania psej prekážkovej dráhy je oživiť toto miesto, prilákať obyvateľov, psíčkarov, aby sa mohli so svojimi psami zabaviť. Ja by som vás chcel veľmi pekne poprosiť o podporu tohto bodu, nakoľko sa snažíme, teda aj ja osobne, respektíve tuto pán kolega Patrik Žák, týmto ľuďom pomáhať, lebo to, čo robia naozaj bezprostredne, bez nejakého nároku na nejakú odplatu a robia to pre ostatných spoluobčanov. Takže ide o prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Je to hosť, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasoval 1. Konštatujem, že hoste schválili. Teraz dávam návrh ako celok. Prosím, hlasujte. Za 19 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Teraz ako doplnok bod. Ako? Aha, to bol ešte len host, pardon. Dobre. Takže teraz ako celé. Tak čo? Teraz je 4 AD. Toto bolo 4 AC, 4 AB bolo vypustené. To znamená, že ja tu mám bod ako doplnok a ostatné. No, takže teraz ide tento bod. Tak? Dobre. Takže predkladám návrh na predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín pre Expo Byty. Budeme schvaľovať predaj nehnuteľnosti pozemkom na ulici Žabinskej v katastrálnom území Orechové o výmere 14 metrov štvorcových. Tam sa jedná o novú vytvorenú CKM parcelu 732/22, ďalej novú vytvorenú CKM parcelu 732/23 o výmere 12 metrov, a to do výlučného vlastníctva pre spoločnosť Expo Byty SRO za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku pod časťou parkoviska a zarovnanie línie pozemkov vo vlastníctve spoločnosti za kúpnu cenu 45 eur za metr štvorcový. Celková kúpna cena predstavuje 1170 eur.
Ide o pozemok nachádzajúci sa na Žabinskej ulici, ktorý je priľahlý k pozemku vo vlastníctve spoločnosti v lokalite Kávu Orechové. Pozemok je zastávaný časťou stavby vo vlastníctve nadobúdateľa. Myslím, stačí. Takže ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nie, nejde o hlas. Dám hlasovať o tomto návrhu, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. Nech sa páči. Sa páči. Môžeš, áno. Skús do toho hovoriť. Poď to už dokončiť odtiaľ, to prosím ťa. Dobre. Tak, ďakujem pekne. Posledný bod, ktorý predkladáme, je bod 4AD. Návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 538 zo dňa 27.4.2016, ktorým bolo schválené bezodplatné odovzdanie a prevzatie stavebných objektov vyvolaných investícií súvisiacich so stavbou modernizácie železničnej trate Nové mesto nad Váhom Púchov od odovzdávajúceho železnice Slovenskej republiky Bratislava do vlastníctva preberajúceho mesto Trenčín. Mestské zastupiteľstvo schválilo na svojom zasadnutí 27.4.2016 uznesenie číslo 538 bezodplatné odovzdanie a prevzatie stavebných objektov vyvolaných investícií v súvislosti so stavbou modernizácie železnice od Železníc Slovenskej republiky za účelom následnej správy týchto stavebných objektov, a to za podmienok uvedených v predmetnom uznesení. Toto uznesenie bolo následne upravené uznesením číslo 744 zo dňa 14.12.2016, ktorým došlo k vypusteniu časti jedného z prebraných objektov, a uznesením 1022 zo dňa 21.6.2017, ktorým boli doplnené objekty týkajúce sa prevzatia úsekov komunikácií pôvodných ciest 3. triedy, ktoré boli prerušené, rozdelené z dôvodu modernizácie železnice a ktoré mali byť vyradené z cestnej siete a zaradené do siete miestnych komunikácií. Predmetným uznesením 1022 bolo schválené teda ich následné prevzatie od železníc, ktoré sa predpokladalo.
že keďže sa predpokladalo, že ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky tieto cesty vyradí a železnice Slovenskej republiky ich odovzdajú nie pôvodnému majiteľovi, teda TSK, ale priamo mestu Trenčín. Pre účely konania o vyradení ciest ministerstvom. Počas konania o vyradení komunikácií sa zistila skutočnosť, že predmetné úseky ciest, ktoré mali byť vyradené, sú v predčasnom užívaní a z toho dôvodu ich nie je možné vyradiť z cestnej siete a zaradiť, takto ja to poviem vlastnými slovami, prepáčte. Jedná sa o to, že uzavreli sme zmluvy so železnicami Slovenskej republiky. Železnice v rámci svojej investičnej akcie modernizácia železnice v úseku Trenčín rekonštruovali okrem iného aj cesty, ktoré patria do správy do majetku TSK a taktiež aj budovalo cesty, ktoré boli povolované a mali byť vo vlastníctve a v správe TSK. Celú túto vec mali železnice pripravené takým spôsobom, že uzavrú s mestom Trenčín zmluvu. Mesto Trenčín malo byť tým konečným správcom po skolaudovaní týchto objektov. Bohužiaľ, alebo nejak sa prepočítali, alebo jak to nazvať, ministerstvo dopravy zamietlo návrh na vyradenie týchto ciest zo siete komunikácií v správe TSK, teda ako ciest tretej triedy. A toto je vlastne ten dôvod, kde kolaudačné konania musia prebehnúť na TSK, ktoré nadobudne tieto cesty tretej triedy a až potom dôjde k usporiadaniu vzťahov s mestom Trenčín. Nedá sa urobiť tá skratka. V jednoduchosti povedané. Z tohto dôvodu musíme zmeniť uznesenie, ktorým vlastne vypúšťame objekty, ktoré malo nadobúdať priamo mesto do správy. Práve tie objekty, ktoré bude nadobúdať na istý časový úsek, krátky TSK. A potom sa usporiadame s TSK tak, aby tieto úseky, ktoré boli teda buď rekonštruované ako cesty tretej triedy, alebo budované ako cesty tretej triedy, sa rekategorizovali na miestne komunikácie. Ono sa to jednoduchšie vysvetliť nedá, ale prosím, pýtajte sa ma, ak niečo bolo nezrozumiteľné. Materiál predkladám tak, ako je predložený v písomnej podobe. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu tak, ako je predložený. Prosím, hlasujte, ďakujem. No, nešlo zariadenie. Ťukal, tak za 17 proti 1, zdržal sa 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Pani poslankyňa Struhárová, aj z miesta inak, keď chcete. Dobrý deň, prajem. Nech sa páči. Poprosím vás ešte o chvíľu trpezlivosti, lebo týchto majetkových prevodov, ktoré sa týkajú návrhov na uzatvorenie zmluvy o nájme bytu, je 37, preto som teda išla aj sem, lebo sa to veľmi zle im preklikáva, keď sedím za stolom. Takže dovolím si vám v tomto bode 4AD predložiť 37 návrhov na uzatvorenie zmluvy o nájme bytu vo vlastníctve mesta Trenčín. Jedná sa v 36 prípadoch o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy, či je to už na byty na Východnej, Kasárenskej alebo na Halalovke. V
všetko sú prípady hodné osobitného zreteľa. Prosím pokoj v sále, ďakujem, aj na balkóne vás prosím, ďakujem. Pristúpime teda k bodu 1.1, kde je prenájom nehnuteľnosti Garzonka číslo 4 na ulici Kasárenská s orientačným číslom 5A, prenájomcu pán Boris Baláš na dobu určitú na 2 roky. Cena regulovaného nájmu je 20,51 eur za mesiac. Je to opakovaný nájom. Sa páči. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to HOS? Áno. Tak budem dávať hlasovať hneď o HOS-e, dobre? Uh-huh. A potom pôjdeme ďalej, dobre? Takže dávam hlasovať o HOS-e, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval 1, konštatujem, že HOS ste schválili. K bodu 1.2. Tiež je to HOS, opakovaný prenájom pre nájomcu pani Gabriela Radecka. Jedná sa o montovanú jednoizbovú obytnú bunku číslo 17 na ulici Kasárenská s číslom 1725/5A. Tu dávame nájom na dobu určitú 6 mesiacov. Ďakujem. Diskusia, prosím, k tomuto návrhu. Ak nie, dávam hlasovať, je to HOS, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. 1.3. Prenájom nehnuteľnosti, opakovaný prenájom, montovaná dvojizbová obytná bunka číslo 18 v sociálnom zariadení 1725/5A na ulici Kasárenská, prenájomcu pán Jozef Kocúr na dobu určitú 1 rok. Taktiež je to HOS. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že tento návrh ste schválili ako HOS. Bod 1.4. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti, montovaná dvojizbová bunka, obytná bunka číslo 19 v zariadení so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská pre nájomcu pán Bohuslav Cicko na dobu určitú 2 roky. HOS. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že návrh ste schválili. Bod 1.5. Prenájom nehnuteľnosti, montovaná dvojizbová obytná bunka číslo 21 v zariadení so súpisným číslom 1725 orientačným 5A na ulici Kasárenská pre nájomcu pani Mária Slobodová na dobu určitú 2 roky. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to HOS, prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že HOS ste schválili.
bode 1.6 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti, montovaná dvojizbová obytná bunka číslo 23 v zariadení so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská pre nájomcov Luboš Praženka a manželka Mária Praženková na dobu určitú 1 rok. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu toho, prosím hlasujte, ďakujem. Za 19 konštatujem, že ho ste schválili. Prechádzame k bodu 1.7. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti, montovaná dvojizbová obytná bunka číslo 24 v zariadení so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská pre nájomcu pani Mária Kotlárova na dobu určitú 1 rok. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím hlasujte. Za 19 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.8 prenájom nehnuteľnosti, opakovaný prenájom, montovaná dvojizbová obytná bunka číslo 25, zariadenie so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská pre nájomcu pán Ivan Bezdek na dobu určitú 1 rok. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím hlasujte. Za 18 konštatujem, že hosti schválili. V bode 1.9 ďalší host, opakovaný prenájom nehnuteľnosti Garzonka číslo 2 v dome so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská prenájomcov Soňa Balážová a Ján Veliký na dobu určitú 1 rok. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím hlasujte. Za 18 konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.10 ide o prenájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 6 v dome so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcu pani Alena Balážová na dobu určitú 1 rok, taktiež opakovaný prenájom. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, je to host, prosím hlasujte. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. Host ste schválili. V bode 1.11 opakovaný prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 7 so súpisným číslom 1752/5A na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcov pán Juraj Kuzma a manželka Alica Kuzmová na dobu určitú 1 rok. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím hlasujte. Za 18 ho ste schválili. Bod
bod 1 a 12, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, dvojizbový byt číslo 9 v dome so súpisným číslom 1725/5A na ulici Kasárenská v Trenčíne prenájomcov pán Tomáš Súdny a pani Anna Ištoková na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končí diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasovali 2, ja konštatujem, že návrh ste schválili. V bode 1.13 sa jedná o novú nájomnú zmluvu. Je to prenájom nehnuteľnosti, trojizbový byt číslo 51 v dome so súpisným číslom 6690, orientačným číslom 33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov Lukáš Magula a manželka Kristýna Magulová na dobu určitú 2 roky s účinnosťou od dňa nasledujúceho podní, v ktorom bude zmluva zverejnená, za cenu regulovaného nájmu 150,73 eur za mesiac. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že hosti schválili. V bode 1.14 sa opäť jedná o opakovaný prenájom nehnuteľnosti, jednoizbový byt číslo 4 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine prenájomcu pani Ružena Lindáková na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to host, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že hoste schválili. Bod 1.15, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, dvojizbový byt číslo 5 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine prenájomcu pani Anna Strončeková na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že ho ste schválili. Bod 1.16, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, trojizbový byt číslo 6 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine prenájomcov pán Robert Moravčík a manželka Iveta Moravčíková na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že hoste schválili. Bod 1.17, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, trojizbový byt číslo 7 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine prenájomcov pán Jaroslav Petrovič a Dušana Štefánikova na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte, ďakujem.
Za 18 ho ste schválili. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 9 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Daniela Švajdová na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Host, prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že ho ste schválili. Ďalší opakovaný prenájom v bode 1.19. Trojizbový byt číslo 11 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Jan Šišovský a manželka Emília Šišovská na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. V bode 1.20 opakovaný prenájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 14 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pán Miroslav Galbavý na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval 1, konštatujem, že ho ste schválili. Bod 1.21. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 22 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Daniel Špánik a manželka Eva Špániková na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasovali 2. 1.22, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, dvojizbový byt číslo 25 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Robert Obdržal a manželka Zuzana Obdržalová na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 19 nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Bod 1.23, opakovaný prenájom nehnuteľnosti, jednoizbový byt číslo 28 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Lenka Kotrhová na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 18 nehlasovali 2, ja ho ste schválili.
V bode 1.24 opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 31 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Ľubica Nespalová na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Čím končí diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že host ste schválili. V bode 1.25 opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 36 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Jan Veselý a manželka Katarína Veselá na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili, host. V bode 1.26 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 55 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu Julia Dranačková na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 19 host ste schválili. Nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 58 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pán Juraj Lesaj na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasovali 2, ja konštatujem, že ho ste schválili. 1.28 prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 60 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Miroslav Kvasnica a manželka Tamara Kvasnicová na dobu určitú 2 roky. Ďakujem. Otváram diskusiu. Pán poslanec Mičega. Omylom. Ďakujem. Končím diskusiu. Dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Za 20 hoste schválili. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 61 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Ivan Lehocký a manželka Beata Lehocká na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host. Prosím, hlasujte. Za 20 hoste schválili, ďakujem.
OHOS-u. Jedná sa tu o opakovaný prenájom nehnuteľnosti, jednoizbový byt číslo 33 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Mária Kolmanová na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 hosť ste schválili. V bode 1.31 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti na jednoizbový byt číslo 13 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pani Irena Dianová na dobu určitú 2 roky. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že ho ste schválili. 32. Jedná sa o opakovaný prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 17 v dome so súpisným číslom 6690/31 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Jan Bernátek a manželka Tatiana Bernátková na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Hosť, prosím, hlasujte. Za 21 hosti schválili. V bode 1.33 opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 32 so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Erik Habaj a manželka Gabriela Habajová na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 hoste schválili. Pod 1.34. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 42 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu pán Peter Počarovský na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že ho ste schválili. Bod 1.35. Opakovaný prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 56 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcov pán Roman Kendrala a manželka Janka Kendralová na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 hosti schválili. V bode 1.36 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 57 v dome so súpisným číslom 6690/33 na ulici Východná v Trenčine pre nájomcu
pani Eva Hola na dobu určitú 2 roky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 21 hosť ste schválili. No a máme tu posledný hosť a posledný opakovaný prenájom nehnuteľnosti pod bodom 137. Jedná sa o trojizbový byt číslo 17 v dome so súpisným číslom 2345, orientačným číslom 41 na ulici Hlalovka v Trenčine pre nájomcov pán Peter Minárik a manželka Erika Mináriková na dobu určitú 1 rok. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to hosť, prosím, hlasujte. Za 20 nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh hosu si ste schválili. A teraz dávam hlasovať o všetkých týchto nájomcoch, ktorým ste schválili hos ako o celku, celý materiál, celý dokument. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21 konštatujem, že všetky nájmy ste schválili. Dovolte, aby som v tejto chvíli vám navrhol 20 minútovú prestávku. O 3 štvrte. Stretneme sa tu o 3 štvrte na 5. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže dávam návrh na vyhlásenie prestávky do 16.45. Prosím, hlasujte. Za 15, proti 2, zdržali sa 3. Konštatujem, že o 16.45 sa tu stretávame po prestávke. Ďakujem.